Vážení návštevníci, milí priatelia, vitajte v našom Slovenskom múzeu MÁP. Nachádzame sa v obci Kynceľová, nedaleko Banskej Bystrice a sme v jednej z dvoch budov vydavateľstva CBS. Poďme spolu zistiť, čo všetko nám môžu mapy povedať. V tejto prvej miestnosti sa niečo dozviete o histórii Vojenského kartografického ústavu, ktorý sídlil v Harmanci. V prvej vitrine môžete vidieť rôzne ocenenia, ďakovné listy, medaile od rôznych autorít Slovenskej republiky, napríklad Ministerstvo obrany, alebo chcem vašu pozornosť upriamiť práve na medailu, ktorá sa nachádza v strednej vitrinke. Je to medaila od Jana Pavla II. Bolo to veľmi teda vzácne ocenenie, ktoré získal práve Vojenský kartografický ústav v Harmanci za svojej éry. Tu si môžete všimnúť produkty, ktoré Vojenský kartografický ústav v Harmanci spracovával. Vyrábal teda hlavne mapy pre vojenské účely, boli to aj školské atlasy, ale boli to aj mapy, ktoré slúžili práve pre verejnosť a civilizáciu. V tej hornej vitrinke si môžete všimnúť teda školský atlas, alebo je to zemepisný atlas sveta, ktorý využívajú aj v súčasnosti dnešné školy, ktorý v roku 2001 dostal prestížne ocenenie od Slovak Gold. V strednej časti vitrinky teda môžete vidieť napríklad aj podrobný turistický atlas, ktorý aj chceme aktualizovať vlastne v súčasnosti. V spodnej časti vitrinky už vidíte napríklad produkty, ako sú zelené mapy, čiže turistické mapy, alebo sú to mapy s modrým alebo červeným obalom, ktoré sa vlastne rozlišovali podľa toho, či tá mapa bola teda autoatlas, alebo to bola vlastne mapa nejakého regiónu, mesta alebo jeho okolia. V tejto časti si môžete všimnúť, ako vyzerali turistické mapy v minulosti, keď ich vytváral a produkoval hlavne ten Vojenský kartografický ústav v Harmanci a ako vlastne vyzerajú aj v súčasnosti, ktoré spracúva práve vydavateľstvo CBS. Tieto zelené mapy boli využívané teda aj v minulosti, ale samozrejme veľmi veľa súčasných turistov ich využíva aj dnes. Hlavným takým rozdielom, keď sa už len pozriete už len na tú obálku mapy, je najmä to, že vlastne napríklad pri tomto prvom vydaní, ktoré sa vytvorilo v Harmanci, tu je len nejaký teda výrez práve z toho územia, ktorého táto mapa je. Ale na tejto druhej mape už teda, čo je v podstate ďalšie vydanie, môžete vy teda vidieť, že je v podstate už len tá obálka iná. A vlastne na tejto je fotografia priamo z toho daného územia. Aj v Harmanci spolupracovali práve so Slovenským klubom turistov a Slovenským cykloklubom. Samozrejme spolupracujeme s nimi aj my ako vydavateľstvo. Na týchto fotografiách môžete vidieť bývalých zamestnancov, ale aj súčasných zamestnancov, ktorí pracujú ešte v našom vydavateľstve CBS. Keď upriamete pozornosť na dolnú pravú fotku, môžete teda vidieť známu tvár, ktorá stojí pred vami a bude teda vás prevádzať touto prehliadkou. Teraz mám na vás otázku. Aké najstaršie mapy môžu byť? Koľko môžu mať asi tak rokov? Je to 14 000 rokov, čo sú najstaršie mapy a takou najstaršou zachovalou mapou je mapa Babylonu. Táto mapa znázorňovala územie medzi riekami Eufrat a Tigris. Toto územie v podstate znázorňovalo hlavne tie regióny a všetky tie územia krajiny, ktoré vlastne Babylončania za svojho žitia vlastne poznali. Tento vonkajší kruh práve znázorňoval všetky regióny, všetky krajiny, čo práve oni nepoznali a oni vlastne ani nemapovali. A tento medzikruh znázorňovala všetky rieky, moria, oceány a všetky vlastne vodné plochy. Ďalšou najstaršou mapou bola Ptolemajová mapa, ktorú práve použil aj o niekoľko rokov neskôr Krištof Kolumbus. Vyvrátil aj jej chybovosť, pretože sa domnieval až do smrti, že sa doplavil do Indie. Táto mapa zobrazovala ako taký pôdorys a celkové zobrazenie sveta, aj približnú rozlohu a veľkosť kontinentov a svetadielov, avšak nemôžeme povedať, že práve táto mapa znázorňuje skutočnosť ako v dnešných atlasoch. Neskôr prišiel veľmi s významným pokrokom tzv. Gerhard Mercator z Belgicka, ktorým bol vlastne významným kartografom aj preto, že spracoval zobrazenie sveta, ktoré sa používa a využíva teda aj v dnešných mapách. Prečo práve toto? Je to vlastne z jedného dôvodu, pretože vlastne toto zobrazenie pripomína najväčšiu skutočnosť zobrazenia celého sveta. Keď sa zamyslíte nad tým, že v podstate keby ste si mali globus rozprestrieť do roviny, ako by sa to stalo? Myslíte si, že by sa žiadny kontinent alebo svetadiel nejak nezmrštil alebo nejak nezdeformoval? Tu nastáva tzv. Skreslenie zobrazenia sveta. Toto Mercatorovo zobrazenie ukazuje čo najmenšie skreslenie sveta. Prečo? Môžeme si to práve vyskúšať aj s takýmito tzv. Maketkami, keď si len porovnáte už len Grónsko a s Afrikou. Myslíte, že je skutočne reálne také isté, čo sa týka veľkosti a rozlohy?
Nie, pretože Grónsko je len v skutočnosti takéto malé. Keď si to môžeme prirovnať teda aj napríklad na tzv. Berhamorovom zobrazení, Grónsko je úplne sploštené. Zase na ďalšom zobrazení, čo je to Galpetesovo zobrazenie, je takisto úplne ako keby stlačené. To znamená, že tu napríklad môžete vidieť, ako to zobrazenie sveta sa deformuje, respektíve skresluje, a tým pádom môžeme povedať, že práve mapy klamú, pretože naozaj práve na tomto zobrazení, ktoré sa využíva aj v súčasnosti, to Grónsko nie je reálne skutočne takéto veľkosti a rozlohy, ako v skutočnosti teda existuje.